Milí zvolenčania, vážené dámy, vážení páni, dozneli zvolenské zvony. Prajem vám krásny, príjemný sviatočný večer. Dovolte mi, aby som vás privítal na takom trošku sviatočnej časti programu Dni mesta Zvolen, kde budeme spoločne zdieľať oceňovanie výnimočných ľudí, ktorým sa primátorka mesta Zvolen, pani Lenka Balkovičová, rozhodla udeliť cenu primátorky za rok 2021. Mesto Zvolen na základe všeobecného záväzného nariadenia číslo 113 o udeľovaní ocenení mesta Zvolen oceňuje významné osobnosti či kolektívy v meste. Každoročne je možné udeliť cenu primátorky mesta jednotlivcovi alebo kolektívu za významné činy alebo dlhodobý prínos vo vybranej oblasti života mesta. Určite mi dáte za pravdu, milí priatelia, že tie uplynulé 2 roky boli pre nás všetkých náročné a ťažké. Prežili sme obdobie, ktoré dovtedy nikto z nás nepoznal. Hovorím teda o pandémii COVID-19, ochorenie, ktoré zasiahlo takmer do každého života a často prinášalo do týchto životov utrpenie a smútok. Ale ako to už v živote býva, toto obdobie tiež prinieslo do našich životov pocit spolupatričnosti, ochotu či solidaritu. No a aj tie ocenenia, ktoré dnes pani primátorka udeľuje, sú práve príkladom takejto pomoci a spolupráce. Laureáti, či sú to už ocenené kolektívy alebo jednotlivci, boli vždy nápomocní a ochotní pomôcť vysoko nad rámec svojich povinností. A ja som rád, že spoločne s vami na tomto mieste im vzdáme úctu, vďaku a že budete toho účastní aj vy dnes s nami. Ale skôr ako sa tak stane, dovolte mi pozvať na pódium pani primátorku mesta Zvolen, pani Lenku Balkovičovú. Príjemný dobrý večer, pani primátorka, vítajte. Prajem vám všetkým krásny večer. Som rád teda, že sa tu stretávame za účasti toľkých ľudí nášho mesta a že aj toto oceňovanie bude tak trošičku iné, na aké sme zvyknutí. A preto moja taká prvá otázka, skôr ako sa k tomu oceňovaniu dostaneme. Prečo ste sa rozhodli oceniť ľudí, alebo teda aj kolektívy, práve v súvislosti s tou pandémiou COVID-19? Toto oceňovanie ceny primátorky mesta zvykneme udeľovať v decembri každý rok, za ten ktorý rok, a snažím sa vyhľadať ľudí, ktorí dlhodobo pomáhajú Zvolenu, alebo ho propagujú, alebo niečo osožné dlhodobo robia pre Zvolen. A keďže pred 2 rokmi vznikla situácia, na ktorú nikto z nás nebol pripravený, odrazu tu bola nejaká pandémia, nejaká choroba, o ktorej nikto nič nevedel. Nevedeli sme absolútne posúdiť dosah, čo potrebujeme, a v tej kríze, ktorá vznikla, a tá zodpovednosť, ktorú sme mali vo vzťahu k celému mestu, vo vzťahu všetkým obyvateľom, tak odrazu sa vyvstávali ľudia, ktorí boli ochotní pomôcť, prišli poradiť, chceli sa podieľať na tom, aby pomohli ostatným. A musím povedať, že v tej chvíli to bolo niečo na nezaplatenie. A z toho dôvodu som dlho rozmýšľala o tom, že taká jedna cena, taký jeden ročník by sa mal venovať práve covidu, pretože naozaj medzi nami boli ľudia, ktorí mnohokrát bez nároku na odmenu, mnohokrát aj išli do rizika a urobili všetko preto, alebo snažili sa urobiť všetko preto, aby sme to zvládli ľahšie a aby občania sa cítili bezpečnejšie. Ja viem, že teda nedá sa oceniť všetkých, ktorí sa zúčastňovali na tejto pomoci a spolupráci, tak možno teraz by sme mohli aj tým ostatným, ktorí tu dnes nemôžu stať alebo nebudú stať, možno mohli poďakovať. Áno, máš pravdu, tých ľudí, ktorí pomáhali, bolo nespočetne. Ja tvrdím, že COVID mal jednu pozitívnu vlastnosť, a to, že nám ukázal, koľko skvelých ľudí vo Zvolene žije, koľko ľudí sa ponúkalo pomôcť, či už v službách, alebo aj niečo urobiť, pýtali sa, ako môžu pomôcť. To predtým nebolo. Predtým skôr sme videli tých takých, čo sa sťažovali, nahnevali a podobne, a odrazu sme zistili, koľko skvelých ľudí žije vo Zvolene. A ja by som všetkým, každému jednému, ktorý čo len trošku priložil ruku k dielu, chcela poďakovať.
A myslím si, že aj váš potlesk bude také spoločné. Ďakujem všetkým, ktorí pomáhali. Pani primátorka, tak teraz po týchto slovách by sme teda mohli pristúpiť k tomu oceňovaniu. Prvým oceneným, dámy a páni, cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021 je dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen. Cenu preberá ich zástupca Michal Vasil s kolektívom, ktorých by som poprosil teraz, aby prišli sem na pódium. A prvého oceneného si potom následne predstavíme v krátkej prezentácii. Nech sa páči, poďte na pódium. Dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen. Dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen je historickým nástupcom dvoch najstarších zborov okresu, a to dobrovoľného hasičského zboru Môčová a dobrovoľného hasičského zboru Zvolen. Ako zásahová jednotka je zriadený od roku 2015 a zasahuje pri udalostiach, ako sú požiare, povodne, spadnuté stromy či strechy, odchyt bodavého hmyzu, úniky ropných látok, zdravotnícka pomoc a podobne. V roku 2021 evidovali celkovo 62 výjazdov, čím sa stali najaktívnejším zborom v Banskobystrickom kraji. Tento rok zatiaľ evidujú 11 zásahov. Počet ich členov je 28 a z toho 17 členov je zaradených v zásahovej jednotke. Radi ale medzi seba privítajú aj ďalších členov, ktorí sa neboja tvrdej práce a majú chuť na zdravú dávku adrenalínu. Dámy a páni, dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen. Nech sa páči. A ja teraz poprosím pani primátorku, aby ocenila náš dobrovoľný hasičský zbor cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021. Nech sa páči. Keď v roku 2015 mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo a s uznesením zriadilo dobrovoľný hasičský zbor, tak sa priznám, že sme ani nemali veľkú predstavu o tom, o čom tá práca dobrovoľného hasičského zboru bude. A musím povedať, že vďaka ich veliteľovi, ktorý sa dnes tu nemôže zúčastniť, pánovi Hanskovi, krajskému riaditeľovi policajného zboru, sa zriadila jedna, alebo vznikla jedna perfektná partia ľudí, ktorí sú ochotní bez nároku na akúkoľvek odmenu urobiť čokoľvek, čo je v ich náplni práce. Počas covidového obdobia ste ich mohli vidieť, ako dezinfikovali ihriska, dezinfikovali zastávky, to bol ten prvý taký nápor, ale keď sme začali robiť celoplošné testovanie, tak po nociach, po celodennom testovaní dezinfikovali všetky priestory, ktoré boli, prevážali mobilné odberové jednotky, robili akúkoľvek robotu, ktorú bolo treba, napríklad aj súčinnosť s odvozom nebezpečného odpadu. Tí ľudia pracovali dňom i nocou, aby zabezpečili všetko, čo sme potrebovali a v podstate nám veľmi pomohli. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme krásne. No a páni, ja viem, že vy možno neradi rozprávate, ale predsa len Michal Vasil by teraz mohol aspoň pár slov za celý kolektív. Nech sa páči. Dobrý večer, tak chcel by som sa veľmi pekne poďakovať za túto cenu, je to pre nás čest, naozaj robíme to dobrovoľne, baví nás to a dúfame, že ešte dlhé roky budeme môcť pomáhať občanom mesta Zvolen. Ďakujem. Dámy a páni, dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen, ďakujeme. Druhým oceneným cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021 je Stredná zdravotnícka škola Zvolen. Cenu, áno, vidím, že tu majú fanúšikov a zástupcov. Cenu preberie súčasný riaditeľ školy pán magister Peter Hrnčiar spolu s bývalým riaditeľom pánom magistrom Jozefom Valašekom, ktorých si takisto pripomenieme v krátkej prezentácii a poprosím, aby prišli sem k nám na pódium.
tak moja motivácia sem prísť bola vlastne krzocina, lebo má cukrovku a taktiež ako aj ostatní príslušníci mojej rodiny. Čiže vlastne od malička som bola tak ťahaná niekomu vždy pomáhať a niečo vždy robiť pre to niekoho zdravie. No tak išla som sem kvôli tomu, pretože vlastne väčšina členov mojej rodiny pracuje v zdravotníctve. Takže ja som bola od malička k tomu nejako smerovaná. A povedala som si, že chcem robiť asi niečo, čím budem ľuďom pomáhať. A tak som tu. Môj otcino je hasič a mamina chodí do Rakúska opatrovať ľudí. A vždy som bola vlastne tak tomu vedená, že mám pomáhať ľuďom. Baví ma aj všetky tieto predmety, ktoré sú na tejto škole, hlavne tie odborné. Tak napríklad tieto odborné učebne, že aké sú, ako sú vybavené, napríklad akými pomôckami na odborné učenie týchto rôznych výkonov. A aj vlastne tá učebňa anatómie, že sú tam rôzne tie časti tela, na ktorých sa môžeme učiť a pozrieť si vlastne, z čoho ten orgán sa skladá, z akých častí. A keď chytím tie veci do rúk a mám to ukázané hneď pred očami, že vlastne nečítam to z knižky alebo z nejakých papierov, tak jasné, že je lepšie, že sa to naučím hneď z toho, čo mi vlastne ukážu. Viacej toho sa naučím. Na tejto škole ma veľmi prekvapilo to, že študenti vlastne môžu odchádzať na mesačnú prax do rôznych krajín, ako je napríklad Španielsko, alebo Česko, Nemecko, Taliansko. A chodia tam na mesačnú prax a vlastne chodia tam pomáhať ľuďom buď už do domova dôchodcov alebo do nemocníc. A môžu sa tam naučiť iné veci, napríklad ako tu vidia, že ako je to zdravotníctvo na tom v iných krajinách, nie len tu na Slovensku. Mňa osobne na tom čo najviac baví asi tie praktické veci, aby som vlastne dostávala čo najviac tých zručností. Najviac ma baví teraz, keď sme na praxi a môžem vlastne vykonávať tie výkony osobne na ľuďoch. Že sa mi páči, ako nám aj v tej nemocnici dôverujú už aj tie sestričky, čo sú tam, že nám povedia, že máme spraviť výkon a že nám dôverujú s tým, ako to my vlastne spravíme. A vlastne všetko, čo tam robíme, je pre mňa keby nový zážitok. To dobré oddelenie, kde sa dajú vlastne naučiť tie odborné zručnosti, taktiež sa chodí na prax do Domu sociálnych služieb vo Zvolenie. Tam je vlastne tá prax zameraná skorej na tých starších ľudí, ale tiež je to zaujímavé a myslím si, že vám toto života veľa dá, keď sa vlastne takto tie vedomosti, ktoré sa naučíte tu v škole, tie prvé 2 roky potom prenesiete do praxe. Naplňa ma ten úsmev ľudí v tej nemocnici, keď proste viem, že veľakrát je toho na oddelení veľa a sestričky na ne nemajú čas. A keď tam prídeme my a rozprávame sa s nimi, pomáhame im a trávime s nimi kvázi deň, tak úplne vidno, akí sú tí ľudia šťastní, rozžiarení, že konečne ich niekto vypočul. A keď mi niekto povie ďakujem, keď odchádzam z tej izby, tak strašne ma to zahraje pri srdiečku. A stretávate sa denne s ľuďmi, čiže podľa mňa, ak máte radi ľudí a ste celkom sociálny človek, tak podľa mňa táto škola je úplne super. Zároveň, ak chcete robiť niečo dobré v živote pre niekoho iného, tak je to podľa mňa úplne fajn. Ja to zamestnanie beriem ako poslanie a nie ako zamestnanie. A vlastne sestru by mal robiť človek, ktorý to bude robiť srdcom a nebude sa pozerať na ten plat. A hlavne nie tu možno na Slovensku, keďže nie je to možno tak finančne ohodnotené, ako by to mohlo byť. Ale keď to naozaj človek chce robiť, tak to bude robiť, aj keď za to nemusí byť tak ohodnotený. Ale myslím si, že ak to robí človek srdcom, a baví ho to hlavne a naplňa, tak určite by do toho mal ísť. Ísť určite na vysokú školu so zámerom s tým, že by som vlastne, keď už študujem, by som šla robiť niekde, ak by som sa teda dostala k nejakej doktorke, sestričku a chcela by som sa zamerať na tú diabetológiu, pretože v rodine mám diagnózy také, aké mám. Na tejto škole sa mi páči, že sme vlastne menšia škola, je nás tu menej, čiže každý s každým sa poznáme. A
vieme si tak navzájom pomôcť, či už my pomôcť druhákom, alebo nám pomôžu s niečím štvrtáčky a sme tu takí, že si vieme pomôcť aj čo sa týka učiteľov, tak sú nám vždy napomocní a keď máme nejaký problém, tak vždy ho s nami vyriešia. Takže to bola Stredná zdravotnícka škola Zvolen, ktorá bude dnes ocenená cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021. Nech sa páči, naši vzácni hostia, pán riaditeľ, pán bývalý riaditeľ, aj študenti, poďte sem na stred, nech vás všetci vidia. A pani primátorka už má v rukách cenu, ktorou práve vašu školu oceňuje. Dnes je tu aj pán bývalý riaditeľ, v tom čase riaditeľ strednej zdravotnej školy, pán riaditeľ Valašek, ktorý, keď som mu zavolala kedykoľvek, ja som nikdy nepočula slovo nie. Vždycky stredná zdravotnícka škola pomohla. Či už postavila odberový tým, či pomohla so študentami, čokoľvek bolo potrebné, nikdy sme nepočuli slovo nie. A bolo to úžasné, lebo vedieť, že môžem zavolať, za to im patrí naozaj veľké ďakujem, aj veľmi veľa pomohli. Takže ďakujeme a blahoželáme. A teraz by som, pán riaditeľ, možno vás poprosil o pár slov, predsa len. Máme tu aj vašich zástupcov, nech sa páči. Prajem vám pekný dobrý večer. Dovolili sme sa, že budem hovoriť ja, teda už keď ja už som riaditeľ. Poďakovanie predchádzajúcemu riaditeľovi povedala pani primátorka. Ja v mene celej školy, zamestnancov, žiakov, ďakujem veľmi pekne za toto ocenenie, lebo ozaj videli ste, ten COVID sme si pripomenuli aj v tej dokrutke, boli tam natáčané dievčatá ešte s tými nešťastnými rúškami. Pomáhali nie len teda študentky, ale pomáhali aj všetky kolegyne, či to už bolo v nemocnici, lebo dobre viete, že jedine zdravotnícke školy počas pandémie mohli praxovať v svojich nemocniciach. Ostatné školy v podstate prax nemali. Zdravotnícke školy mali a takisto pomáhali vo veľkej miere všetky kolegyne odborných predmetov. Za to im patrí samozrejme vďaka a mesto Zvolen si to patrične ich ocenilo. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Školu vám predstavovať nemusím, školu ste videli, ste Zvolenčania, každý ju poznáte. Ja som hrdý, lebo to je budova jedna z najkrajších vo Zvolene a budúce stredoškoláčky, terajšie osmačky, pozývam na prijímacie pohovory. Od budúceho školského roku otvárame o jednu triedu navyše, takže môžete si prihlášky dávať. Radi vás privítame na prijímacích pohovoroch. Teraz som si urobil trošku reklamu, ale dúfam, že mi to organizátori odpustia. Prajem vám všetkým príjemný večer a pekný zážitok. Dámy a páni, váš potles patrí Strednej zdravotníckej škole vo Zvolene. Gratulujeme. A pôjdeme k tretej ocenenej cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021 a ňou je pani magisterka Katarína Liptáková, vrchná sestra oddelenia urgentného príjmu v nemocnici Agel Zvolen a zhodou okolností je to aj absolventka strednej zdravotníckej školy vo Zvolene, takže vidíte, jablko nepadlo ďaleko od stromu a naozaj veľmi, veľmi vzácna žena, pretože počas toho covidu urobila veľmi veľa záslužnej roboty, tak ja by som teraz poprosil, aby prišla sem na pódium a aj ju si predstavíme v krátkej prezentácii. Magisterka Katarína Liptáková. Od roku 2014 pracuje v nemocnici Agel Zvolen. Začínala ako sanitárka na bývalom geriatrickom oddelení,
Neskôr pôsobila ako sestra na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny. Z tohto oddelenia bola v čase pandémie poverená vedením oddelenia COVID, oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny a jednotky intenzívnej starostlivosti a COVID interné oddelenie. Po zrušení pandemického oddelenia v detskom pavilóne úspešne absolvovala výberové konanie na pozícii vedúcej sestry urgentného príjmu, kde aktuálne aj pôsobí. V nasledujúcej vlne pandémie, popri oddelení urgentného príjmu, mala opäť na starosti COVID oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny a jednotky intenzívnej starostlivosti. Toto oddelenie je dočasne zrušené pre ustupujúcu silu pandémie. Prácu sestry mala tak povediac už predurčenú. Bola totiž túžbou jej maminy. Neskôr, čím bola staršia, objavila v povolaní sestry obrovskú sebarealizáciu, ktorá ju dodnes motivuje a naplňa. Ako sama hovorí, patrím k tým šťastným ľuďom, ktorých práca baví. Chodím do práce rada a vykonávam ju s láskou. Vo voľnom čase sa venuje plnohodnotne športovému rybolovu a je tiež členkou miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Dámy a páni, cenu primátorky mesta Zvolen za rok 2021 získava pani Katarína Liptáková. Ja keď som sa rozprávala s pani riaditeľkou našej nemocnice AGEL, s pani inžierkou Veselou, ktorá je aj tu a podporuje tých svojich, tak som chcela, aby odporučila človeka, ktorý z hľadiska zdravotných sestier zastrešoval celé to covidové oddelenie a najviac odrobil v prospech chorých na covid. Pani riaditeľka ani nemrkla a navrhla a v podstate odporúčila pani Liptákovú ako jednu osobu, bez ktorej by táto nemocnica nedokázala toto, alebo ktorá bola hybnou silou zabezpečenia celej zdravotnej starostlivosti všetkých chorých pacientov. A ja by som sa aj chcela teda v mene všetkých chorých, ale aj v mene všetkých nás, Zvolenčanov, poďakovať, pretože bez takýchto ľudí, ktorí manažersky zastrešujú, ktorí to vedú, ktorí držia takú ochrannú ruku nad tým, aby všetko fungovalo, by sme asi ďaleko nezašli. Čiže ďakujem vám veľmi pekne za to, čo ste spravili a samozrejme vašim kolegyňam, ktoré robili na tom oddelení, lebo nemalou mierou sa aj oni zaslúžili o výsledok. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja by som hlavne chcela poďakovať všetkým ľuďom, ktorí so mnou spolupracovali na tom covide, lebo nie je to iba o mne, ale je to o všetkých tých ľuďoch, ktorí tam boli so mnou. Takže veľká vďaka ním. Ďakujem. Dámy a páni, pani Katarína Liptáková, gratulujeme. No a dostávame sa do záveru oceňovania, pretože štvrtým oceneným cenou primátorky mesta Zvolen za rok 2021 je doktor Jan Haško, námestník pre zdravotnú starostlivosť a primár interného oddelenia nemocnice AGEL Zvolen, ktorého poprosím, aby prišiel sem na pódium a takisto si ho pripomenieme v krátkej prezentácii. Pracoval na prvej internej klinike Martinskej fakultnej nemocnice. Od roku 2008 pracuje v nemocnici vo Zvolene, striedavo na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny a oddelení vnútorného lekárstva. Má atestácie z vnútorného lekárstva, anesteziológie a intenzívnej medicíny a manažmentu v zdravotníctve. Primárom oddelenia vnútorného lekárstva je od roku 2016. Medicínu chcel študovať od 7. triedy základnej školy. Videl v tom honosný cieľ, aký má väčšina lekárov, a to je pomáhať ľuďom. A prečo
prečo sa nenahraditeľným spôsobom zapísal do neľahkého boja proti covidu? Jednak, lebo to dominantne patrí internistickým a intenzivistickým odborom, a aj preto, že má rád výzvy, čím covid ako neznáme ochorenie jednoznačne bol. Ako sám hovorí, nevedeli sme, čo od neho čakať. Mnohému nás naučil, na veľa vecí pripravil. Ale naučil žiaľ aj mnohému smutnému. Hlavne nenávisti, bezohľadnosti, nezáujmu, agresivite ľudí, čo nebolo veľmi príjemné poznanie. Ale napriek tomu sme sa vo svojej práci nevzdávali a zaslúženou odmenou bol každý jeden liečený pacient. Cenu primátorky mesta Zvolen za rok 2021 získava pán doktor Ján Haško. Tým spomínala pozíciu vrchnej sestry, manažerky, ktorá zastrešovala tento typ zdravotníckeho personálu, tak pán primár Haško je práve lekárom, ktorý manažoval a zastrešoval celú liečbu v nemocnici pre pacientov na COVID. Odpracoval takmer najviac hodín zo všetkých lekárov, bez neho, ako povedala pani riaditeľka, citujem ju, by sa nemohla tak spoľahnúť na ten chod celého covidového oddelenia a riešenie všetkých problémov, ktoré nastávali, rozširovanie kapacít a podobne. Takže pán doktor, pán primár, ja by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať vám, ale aj všetkým lekárom, ktorí sa starali o našich pacientov. A dúfam, že teraz už budeme svedkami len normálnej medicíny, bežných chorôb a ďakujeme za to, čo všetko ste pre nás spravili. Ďakujem pekne, ale zároveň ja by som toto ocenenie presunul na celý môj tím, všetkých lekárov, lekárky, sestry, sanitárov, ale v podstate všetkých, ktorí sa podielali na starostlivosti o pacientov, ktorí veľmi, veľmi trpeli a veľmi mali problém s prežitím. Takže týmto sa im chcem poďakovať a zároveň im poprieť, aby dokázali fungovať tak, ako počas toho covidu, tak zamknutí, tak súmerní a súbežní, aby si dokázali pomôcť vždycky, ako to bolo v tomto období. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne pánovi doktorovi Haškovi, ktorého poprosím, aby tu zostal na javisku. A zároveň poprosím, aby sem na pódium prišli všetci ocenení. Dáme si takú spoločnú pamätnú fotografiu. Takže poprosím zástupcov dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen, strednej zdravotníckej školy Zvolen, pani Katarínu Liptákovú a pána Janáška. Tu máme veľký potlesk, milí priatelia, pretože aj vďaka ním sme to ťažké obdobie, covidové obdobie zvládli a dúfajme, že táto spoločná fotka bude symbolickou bodkou za tým, čo sme prežili. Ako podala pani primátorka, že naozaj budeme už liečiť len tie klasické choroby a nebudeme bojovať s nejakými pandémiami. Takže priatelia, dajte sa tak nejak dokopy, možno, aby bolo, povedzte si vy, dáme preč mikrofón, dobre. Ešte raz veľký potlesk. Dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen, stredná zdravotnícka škola Zvolen, pani Katarína Liptáková a pán doktor Ján Haško. Ďakujeme. Dnes som síce poďakovala možno tým najvýznamnejším, ktorých mala som pocit, že nám najviac pomáhali počas toho covidového obdobia, ale ja viem, že medzi nami je tisíc ďalších významných ľudí, skvelých ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť a ja len dúfam, že práve to covidové obdobie nám ukázalo, kde sú hodnoty života. Ďakujem krásne pani primátorke mesta Zvolen, pani Lenke Balkovičovej.